Bolo to akoby včera, keď gymnázium Partizánske privítalo svojich prvých študentov a dnes oslavuje už krásnych 60 rokov. História školy sa začala písať od školského roku 1953-54. Mnohí z bývalých študentov si prišli zaspomínať na časy v školských laviciach. Prezrate nám, akými ste boli študentami, alebo na čo si radi zaspomínate? No tak boli tu iní, ktorí to hodnotili, akými sme my boli študenti, ale tak robili sme, čo sme mohli. Ja si myslím, že... Takže dobrý, určite dobrý. No určite pani Struhárová na našu triedu spomína veľmi rada, lebo určite s nami zažila veci, ktoré s inými triedami nezažila. Čiže na ňu najradšej spomínam. No a mne bola triedna pani Alica Dvončová a keďže ešte aj doteraz lyžuje a to má už 78 rokov, tak asi to nebolo s nami až také hrozné. Tak veľmi rád spomínam na všetkých profesorov, na svojich spolužiakov, ale také milé spomienky mám na svoju pani triednu, pani Dvončovú, pána Vlčeka, dejepisára, pána Salaja, chemika. Nechcem nikoho uraziť, pani Oravcovú biológiu ma učila. Mám veľmi milé spomienky na gymnázium. Riaditeľ školy Tibor Čolár je s gymnáziom bytostne spätý taktiež už od študentských čias. Akým ste boli vy študentom? Na toto ja nemôžem odpovedať, podľa môjho názoru už je vynikajúci, ale mám tu ešte viacerých mojich učiteľov, tak treba sa ich opýtať. Na čo si rád zaspomínate, na nejaký vtipný zážitok? Veľmi dávno, keď som bol ešte študentom druhého ročníka býval strednej všeobecnej vzdelávacej školy jedného pána profesora, ktorý bol veľmi taký, by som povedal, zahladený do svojho predmetu a nebol veľmi všímavý. A tak sa dosť často stalo, že sme sa z hodiny vypýtali sami za seba, zaklopali sme si na lavicu a otvorili sme dvere a ešte to bolo súdružiateľ ma volá k sebe. A tak som vyšiel z dverí a vrátil som sa o pol hodinu a bolo. Nielen žiaci a profesori prišli oslavovať s gymnáziom, ale aj dlhoroční priatelia, pedagógovia z družobných škôl v Erlangene a v Zlíne. Na čo oni radi spomínajú? Já bych popřál gymnáziu v Partizánském, aby i nadále mělo tak skvělé pedagogy, žáky, ale také vedení školy a všechny zaměstnance a aby se jim podařilo splnit všechny cíle, které si sami vytyčí. Máte nejaký milý zážitok, či už so študentami, alebo s pedagógmi z gymnázia, na ktorý rád spomínate? Ono z těch mnoha zážitků by se těžko vybíral jeden konkrétní. Já bych spíš řekl, že co bych zdůraznil, tak vždycky z té vzájemné návštěvy nebo z té návštěvy máme vždycky obě strany velice dobrý pocit a vždycky nás to nakopne a nějakým způsobem zase nastartuje k dalším aktivitám. Gymnázium má dnes 388 študentov na štvoročnom aj 8-ročnom gymnáziu. V slávnostnom programe svojej škole zaželali, aby si tu záťaž zvládal, s mladými krok držať vládal. Nech máš stále len nápady nové, nech ti na ne nechýbajú love. Nech sa nové myšlienky vždy hrnú, nápadov ti prajem zahrst plnú. Hlavnými koordinátormi programu boli profesorka Olga Švrčková a profesor Martin Znášik. Čo vás viedlo, aby ste práve tých študentov, ktorí účinkovali v programe, vybrali? Viedlo ma k tomu zodpovednosť. Ja som si vybrala deti, ktoré poznám, ktoré som učila alebo ktoré učím a vedela som, že keď im poviem, čo majú spraviť, že to splnia. A dokonca oni urobili ešte viacej. Oni predčili moje očakávania. Aký máte pocit z odvedenej práce? Ja to poviem takto. Po dobednejšom predstavení som objala Dominiku Hudokovú, ktorá nám robila kulisy. Mala som slzy v očiach, to bolo také spontánne, slzy radosti. Ja som šťastná, že som to akože vďaka tomu celému tímu dokázala zmanéžovať, skoordinovať a som hrdá na prácu, ktorá bola odvedená. Program v rýchlosti zostrihal život budúceho mladého gymnazistu od počiatkov rozhodovania sa cez imatrikulácie až po Stužkovu. Ale čo bolo skrytou hlavnou myšlienkou? O gymnazistoch sa hovorí, že sú kocky. Tak sme sa tejto myšlienky trošku chytili a že pôjdeme potlačiť tento mýtus, že to tak nie je, že gymnázisti nie sú len tí, ktorí sa teoreticky učia, ale práve naopak prakticky aj vedia využiť tieto vedomosti. A počas toho programu sa ako keby tá kocka formuje, zaobluje a vytvorí sa také vajíčko. No a symbol vajíčka je to, že sa na konci vyliahne a vždy
teda vyjde to kuriatko, ale v tomto je jednoducho to bola tá pointa, že tí študenti sa vyliahnú ako keby z tej školy a vychádzajú von do sveta, ako na konci potom ako keby do celého sveta sa rozprchnú. Slova záverečnej piesne To, čo chceš nájsť, len podtrhávajú myšlienku, že škola vychováva, vzdeláva, ponúka odpovede na všetky otázky a mladých ľudí pripravuje do života. Škola dostala darček v podobe knihy s názvom Studnička, ktorej autorom je bývalý profesor Milan Paták. Zjavia sa na tvári vrásky. A čo popriali ostatní hostia nášmu oslávencovi? Nové okná, ktoré ešte potrebujeme a pravda, že veľa zdravia, šťastia. Učiteľov, ktorí majú veľa elánu v sebe, ktorí sa tešia na nových študentov a pravda, že veľa dobrých, silných študentov. Ja by som prijala tiež veľa detí, ktoré sa chcú učiť novým veciam a veľa optimizmu všetkým učiteľom na tejto škole. Tak zaželal by som mu ďalších 60 úspešných rokov a veľa milých, usilovných študentov a minimálne takých dobrých profesorov, ako som na akých som mal ja šťastie počas môjho štúdia. Takých žiakov, ktorí chcú niečo dokázať a ktorí sú ochotní urobiť aj niečo navyše. A veľa takých učiteľov, ktorí nezabudli, že boli mladí, ktorí nechcú len naplniť nádobu vedomosťami, ale chcú aj vychovávať. 60-ka je úctyhodný vek a tak sa ku gratulantom pripája aj tým Vyportálu a želáme ešte veľa úspešných rokov. Pre Vyportál Simona Pečová.